Vitajte v Beyond the Veil. Dnes si vypočujeme príbeh Holdena Leeho, ktorý v 17 prežil dramatickú autonehodu a mal hlboký zážitok blízkej smrti. V tom krátkom okamihu mimo svojho tela mu boli ukázané 3 silné pravdy o živote, smrti a účele ľudskej existencie. Jeho príbeh odhaľuje to, čo leží za hranicou smrti a ako žiť plnšie tu a teraz. Volám sa Holden Lee a toto je môj zážitok blízkej smrti. O tomto som začal hovoriť len nedávno, takže je to niečo, o čom som verejne nehovoril až do nedávna. A teraz som to urobil a to ma povzbudzuje hovoriť viac. Mal som 17, bol som na strednej škole, bolo leto a vracal som sa s kamarátom z práce a v ten večer som mal ísť na prípravný kurz ESAT. To je prípravný kurz na vstup na vysokú školu. Boli sme takmer pri výjazde z diaľnice k môjmu domu a ja som nechcel ísť, tak som mu povedal, aby ho minul a išiel na ďalší výjazd a on tak urobil. Začína pršať a my zídeme na výjazde späť na diaľnicu, vracia sa teda na druhú rampu a jeho 91 Chevy Blazer dostáva šmík a myslím, že chcel stlačiť brzdu a nakoniec stlačil plyn. Zrazu sa pri rýchlosti možno tak 50-60 mil za hodinu rútime z diaľnice priamo do plotu. A v tej chvíli sa pre mňa ako si všetko spomalí. A len si pamätám úplné spomalenie. Môžem ako si vidieť, ako sa plot drví a auto sa s nami otáča bokom. V tom momente mi hlavou prešli 3 veci, ktoré tam zostali navždy vyrité. Nikdy neodišli. Prvá z nich bola: teraz zomrieš. A bolo to len akési konštatovanie. Bol to hlas. Bolo to v mojej hlave. Teraz zomrieš. Druhá bola: kiež by som sa mohol rozlúčiť. Pamätám si, že v tom momente som videl, ako keby mi skutočný život prebehol pred očami. Vidím svojich rodičov a vidím svojho najlepšieho priateľa Davea, ako sa na mňa usmieva. A potom tretia bola: ale oni to pochopia. A tá tretia v tom momente prišla s týmto pripraveným kontextom, že oni to pochopia, neznamenalo, že to pochopia počas života. Znamenalo to, že to pochopia po smrti a že sa nedá pochopiť smrť počas života. Cítil som, že život je len myhnutie oka, že budú so mnou skôr, než si to uvedomia, že život je len záblesk a hneď budeme spolu. A tak pochopia jedného dňa po smrti. A potom som zrazu len cítil, že plávam. Som zrazu vyhodený zo svojho tela. Som úplne mimo nehody a plávam po niečom, čo predpokladám, že je obloha. Celý život som sa snažil opísať ten zážitok, ten pocit, ktorý som vtedy mal a nenapadlo ma nič lepšie ako blaženosť. Bola to úplná blaženosť. Nemal som žiaden strach. Bol tam len pocit úplného pokoja, ako keby som bol zabalený v deke, zabalený v teple a zrazu som bol s týmto zdrojom svetla. Vždy som mal pocit a predstavoval som si to, ako by sa to dialo nad mojou hlavou, ale to svetlo prichádzalo priamo do mňa. A s týmto svetlom prišlo moje náhle úplné uvoľnenie, toto pochopenie, že som už teraz doma, že už nemusím vôbec trpieť. Je to proste nemožné presne opísať, kým si ten moment nezažil. Nie je žiadna droga, nič na zemi, čo by sa dalo porovnať s tým pocitom. V tom momente si s Bohom. A ako si vidíš späť dole. Bol som vysoko hore a mohol som vidieť späť dole k miestu, kde sa stala moja nehoda. Ale jednoducho som nemal pocit, že by som tam musel zostať. Vnímal som vtedy akýsi slabý pocit ľútosti kvôli ľuďom, ktorých som nechal za sebou, ale bolo tam opäť to pochopenie, že budú so mnou skôr, než si to uvedomím. Takže na tom nezáležalo tak veľmi. Myslím, že na živote záleží, ale z tohto pohľadu je smútok skôr pre živých, nie pre mŕtvych. Táto informácia do mňa bola vtedy proste vložená, zrazu som to vedel. Nestretol som tam ľudí, ktorí by na mňa čakali na druhej strane. Nebol tam žiaden taký moment, pretože ďalšia vec, ktorú si pamätám, je, že toto svetlo sa zrazu ako si rozplýva preč odo mňa. Zrazu precitnem a otváram oči. Som hore nohami, v tom rozbitom aute, mimo diaľnice, visím hore nohami za svoj bezpečnostný pás a mám krv v očiach, mám sklo v očiach a som úplne dorezaný. Videl som chladiacu kvapalinu alebo kvapalinu na umývanie čelného skla, ako steká priamo predo mnou a som v šoku. Neviem presne, koľko môjho šoku bolo z autonehody, ale najviac som bol šokovaný z miesta, kde som práve bol. Bol tam krátky moment, že som nechcel byť späť. Nepovedal by som nahnevaný. Nebol tam žiaden taký pocit. Bolo to len niečo ako, čo tu robím. Práve som cítil povahu celej reality.
a náhle som späť vo svojom tele a len visím hore nohami v tomto rozbitom aute a nechcel som tam byť. Chcel som byť späť tam, kde som práve bol a pamätám si, ako ma z auta vytiahli záchranári. Prišli cez zadné okno, ktoré bolo rozbité a jemne ma dostali dole a museli ma akosi vytiahnuť z auta. Šli sme do nemocnice a keď ma konečne prepustili, rodičia ma priviezli domov a ja som stále v tom stave šoku a necítil som nič. Pamätám si, že môj kamarát z autonehody, ktorý bol v poriadku, mi v nemocnici povedal, je to ako keby si to už niekedy prežil. Dodnes si to pamätám. A ja som len pokrčil plecami. Niečo so mnou nebolo v poriadku. Možno to bol aj otras mozgu, ale určite to bolo hlavne zážitkom blízkej smrti. Bolo to so mnou všade. A keď som prišiel domov a dal som si sprchu, vtedy ma to všetko zrazu zasiahlo. V podstate ako vo filmoch som padol na kolená, moje kolená sa mi podlomili a ja, 17-ročný chlapec, som tam v sprche vtedy plakal ako o život. Veľa ľudí by povedalo, že tam môj príbeh už skončil, ale pre mňa sa ďalší deň stal ešte zvláštnejším. Zobudil som sa nasledujúce ráno a mal som energiu, ktorá naozaj prúdila cez moje telo vo veľmi reálnom zmysle. Bol to akoby elektrický prúd prechádzajúci mojím telom a to mi zostalo až dodnes. Mnohí hovoria o zážitku blízkej smrti ako o odpovedi na otázky života a to právom. Tieto zážitky nám dávajú vedieť, že sa ničoho nemusíme obávať. Zaujíma ma, koľko z toho sa deje v mozgu a čo sa deje v hlbokom podvedomí medzi opustením tela a našim podvedomím, ktoré nám pomáha prejsť. Myseľ je zázračné miesto a príliš sa zaoberáme myšlienkou, že po smrti opustíme telo a pritom je myseľ Božím stvorením v našom tele a je taká silná, má schopnosť liečiť. Placebo efekt funguje z nejakého dôvodu a je z polovice taký silný ako liek. Podceňujeme myseľ. Preto si myslím, že ľudia majú často zvláštne zážitky. Sú ľudia, ktorí majú hrozný zážitok blízkej smrti, kde idú do pekla a to môže súvisieť s ich hlboko zakorenenou povahou, výchovou a strachmi. Ja som necítil strach zo smrti. Bola to bláženosť, bolo to krásne, ale to neznamená, že keď to skončilo, že som len chodil okolo a všetko vedel. Mal som túto bláznivú energiu prúdiacu mojím telom. Až neskôr som zistil, že som zažil to, čo sa nazýva okamžité prebudenie kundaliny. To sa robí jogínskou praxou a meditáciou, ale niekomu sa to stane počas zážitku blízkej smrti. Táto energia mnou prúdila a bol som veľmi zvláštny a opustil som svoj život, opustil som svoju komunitu. Presťahoval som sa na západ a tak trochu som dosiahol dno počas nasledujúcich 10 rokov. Veľmi reálne som mohol cítiť mnohé. Mohol som cítiť, čo ľudia mysleli, čo sami cítili. Depresívny človek vám mohol jednoducho vysať život, zatiaľ čo energický človek vám mohol dať kopec energie a bol to skvelý zážitok. Bolo to približne o 15 rokov neskôr, keď som práve bol na vrchole jednej hory a zažil som isté duchovné prebudenie. Prežil som jeden moment, keď ku mne prišla tá istá bytosť, ktorú som stretol všetky tie roky predtým počas zážitku blízkej smrti. Bola to presne tá istá bytosť. Možno Boh, možno strážny anjel, ako to len chcete nazvať. A od toho dňa som sa tak trochu konečne zdvihol z týchto hlbok a bol som schopný prostredníctvom meditácie a prostredníctvom určitých praktík sa tak trochu znovu narodiť. Bol som vtedy veľmi spojený s Bohom a veľmi spojený s mysľou, ľudstvom a uvažovaním, ktoré som vždy vedel, že je vo mne, odkedy som prišiel späť s týmto vedomím po zážitku blízkej smrti. Ale hlavná myšlienka bola, že sme tu, aby sme budovali naše vedomie. Toto je ihrisko slobodnej vôle a môžeme si vybrať dobro a môžeme si vybrať aj zlo. Ale tie múdrejšie, pokročilejšie mysle chápu, že sme tu kvôli nejakému účelu a tým je budovať ušľachtilé ľudstvo zo zvieracieho opičieho stavu. Teda v určitom zmysle som cítil, že sem prichádzame vždy znova a znova, aby sme veci napravili, aby sme pracovali na veciach, ktoré sme naposledy pokazili. A v istom zmysle si myslím, že je to teória simulácie, ale to by nemalo znehodnotiť povahu toho, čo to je, pretože je to simulácia vesmíru, je to energia všetkých simulácií a niečo tu buduje. Je to niečo ako cvičenie, aby sme sami zažili, čo môže energia dobra urobiť proti veľmi nízkej povahe zemskej energie. Musím povedať, že vždy cítim, že toto je ťažké miesto na život, ťažké miesto na rast a na uvedomenie si pravdy. Je to takmer ako cvičenie energie vesmíru, aby sme to dokázali prekonať, aby sme dokázali nájsť osvietenie v podstate z opičieho stavu.
A tak, aby som sa vrátil k momentu, keď som plával na oblohe, cítil som, že nikdy nemusíme mať strach o svojom živote, ale musíme žiť svoj život. Musíme bojovať, aby sme stáli v živote na vlastných nohách. Sme stále pohltení spoločnosťou, vzostupmi a pádmi a médiami, ktoré nás vedú vždy iným smerom a konzumom a materializmom. A to všetko tak je márne. Musíme to zablokovať. Len to stojí v našej ceste. Držme negatívne médiá mimo. Musíme sa strániť násilia. Musíme sa vždy držať svojho pravého účelu. Viete, skončil som s pitím a žil som tento veľmi čistý životný štýl a bolo to práve vtedy, keď sa moja duša mohla ďalej spájať, vyvíjať sa, nachádzať viac pravdy, vidieť svoj život pravdivo a pomáhať druhým. Treba robiť čokoľvek, aby sme sa dostali ďalej vo svojom živote a pomohli ostatným a dobrovoľníčili vo svojej komunite. Vznikla svetová epidémia depresie a úzkosti. A to preto, že sme bombardovaní úplnými nezmyslami deň čo deň. Práve teraz je viac ako kedy predtým nutné, aby sme tieto veci vyňali zo svojho života a sústredili sa len na to, čo je dôležité, a to sme my, naša rodina a naša komunita, aby sme tento svet spravili lepším.